Ešte je najhoršie pri balení sa na letnú dovolenku, že tvoje obľúbené produkty sa do príručnej batožiny nezmestia. Ale s našimi I Love Richo malými produktmi sa ti to už nestane. Na výber máme dve sady, tak si ich poďme predstaviť. Prvá sada je vhodná pre jemnejšie a tenšie vlny či kučery. Obsahuje produkty ako Too Gentle šampón, Delight Milk maska a kondicionér v jednom, Delicious Curl penu. Vlasy odľahčí a nezaťaží. Naša druhá sada je vhodnejšia na hrubšie a výraznejšie vlny či kučery a obsahuje produkty ako Curl Shine šampón, Curl Switch maska a kondicionér v jednom a Rock and Go krém. Ak tvojim kučerám chýba veľa hydratácie, toto bude správna voľba pre teba. A máme pre vás špeciálnu akciu. Pre prvých 30 zákazníček a zákazníkov tu máme k dispozícii aj tento Sun Protectant Oil, čiže ochranný olej na kučery, ktorý si môžeš kúpiť spolu s touto sadou za zvýhodnenú cenu. Zober seba a svoje kučery kamkoľvek do sveta. Všetky produkty potrebné na tvoje kučery nájdeš na kučera.sk.